Tieto schody sú malým deťom v Bánovciach dobre známe. O to viac, keď sú parádne vyzdobené, poznajú ich najmä z každoročnej oslavy ich sviatku. Tohtoročný deň detí bol otvorený primátorom mesta Robertom Gašparíkom a vedúcou odboru školstva a mládeže pri mestskom úrade Monikou Ašverusovou. 3, 2, 1, 0. Teraz! Dnes 3. júna sme sa stretli v Bánovskom parku, čomu sa osobne veľmi teším, na podujatí Medzinárodnému dňu detí. Dnešné podujatie sme organizovali spoločne s Centrom voľného času a Mestským kultúrnym strediskom. Popri množstve športových, vedomostných a iných stanovišť preverujúcich zručnosti detí sa na pódiu predstavili aj rôzne rozprávkové bytosti. Najprv sa však predstavím svojim pozdravom. Lapkou, lapkou, otočkou a veľkým úsmevom. Bol pripravený jeden veľký darček pre deti nášho mesta, a to Bojko a Zmrzlinka. Tí sa predstavili v programe Z rozprávky do rozprávky. V programe ešte vystúpili aj tanečné štúdio Liberta, detský folklórny súbor Drienovček a mladí ľudia, ktorí majú názov Škrupinky. Všetci títo účinkujúci predviedli, čo sa naučili na krúžkovej činnosti v Mestskom centre voľného času. Chcel by som zaželať našim deťom, našim ratolestiam všetko dobré, hlavne zdravie, šťastie, lásku, aby teda vyrastali v šťastných rodinách, aby z nich rodičia mali radosť, aj starí rodičia, pretože si myslím, že toto, že rodičia môžu tráviť čas s deťmi, je asi najdôležitejšia vec v živote, a to je to poslanie, na čo sme vlastne na svete. Celý park bol naozaj veľmi pestrý. Mali sme ukážky hasičov, aj dobrovoľného hasičského zboru z Bánoviec nad Bebravou. Mali sme tu smetiarske auto, policajnú techniku, policajného psa, skákacie hrady a klasické zábavy, ako je cukrová vata, maľovanie na tvár. Mestský park má jedinečnú atmosféru a vedenie mesta má s jeho využitím i ďalšie plány. Park má veľký potenciál, kde by sme chceli aj celé leto organizovať nejaké podujatia, ktorých sa, verím, v krátkej dobe dozviete. Myslím si, že celé dopoludnie, tým, že vyšlo aj počasie na jednotku, sa nieslo v dobrej nálade, a za to všetko vďačíme naozaj občanom mesta, pretože prišli na toto podujatie osláviť so svojimi deťmi Medzinárodný deň detí. Úsmevy na detských tvárach a množstvo zúčastnených malých ratolestí boli dôkazom úspechu tejto akcie.